Nemáš kapitál a nikto ťa nemá rád. Teraz potrebuje vymyslieť... Musíš sa dať dokopy. Nový plán. Založíme koláčovú spoločnosť. Čo povieme, ak si ich niekto nebude chcieť kúpiť? Kúp, lebo ťa zabijem. To nepovieme. Musíš to povedať. Melissa McCarthy. To je čo? Tak sa to nerobí. Au, oh, doriči. Je poriadne drsná. Bolo to super. Máme ani slovo. Šéfka v utorok o 20:25 na Pluske.